Zdravím vás, je tady Bob, že si dnes zahrať s cieľom Brain Rot. Páči, už máme eventíky a nové veci, viete. A... ja fakt som šťastný. Fakt som ľudia šťastný. Už si dám ešte zvuček. GG. No dobre. Kámo, pravý nič nemáme. To sraj do ledníky, čo tu. Ja som na co to? Pome, kámo, dávaj. To s mojím kamošom. Lucky Block. A, Lucky Block. Lucky Block. Ešte trochu ich necháme, aby viete, aby trochu... Kámo, yes sir. Už majú hneď dve mutace. Majú hneď dve mutace. Los Lucky Blocks. Los Taco Lucky Blocks. Prosím. Kámo, yes sir. Yes sir. Kámo, dávaj. Lucky Block. Treba, počkaj tohto tu. Rainbow Time. Taká smajlíka. No dobre ľudia. Kámo, nie zase dobro odpojiť toto nahrávanie. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Stop. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Kámo, lezím range, dávaj. Lucky Block. A, Rainbow Time. Rainbow Time. Kámo, daj niečo dobré. Lucky Block. Kill point. Lucky Block. Kill point. Kill point. Lucky Block. Needs on. Guys, needs on. Kámo, šťastný najlepší. Kámo, ukáž to. Tako, Lucky Block. Kámo, dobre. Lucky Block. Bereme to. Dobre, idem pootvárať. Ja čo tu mám si toto sprostý? Šaškoviny, more, zase šaškoviny. Nikto nebude zvedať z tej šaškoviny. Dobre. Dobre. Foda. Kámo, čo to je? Čo mám? Los Gacatitos, toto. Co tu deje, ľudia? Halo? A nemal by prísť vraj na mňa späť onen. Tung. Tung sahur. Tung sahur. A pozri, to je tung sahur event. Som fakt šťastný, ľudia. Je tu? Kde je tung sahur? Počujete to tung sahur? To čo je? Tung sahur. GGS, kámo, kámo, konečne tung sahur. 500 miliónov, kámo, za sekundu! Ahoj, tung sahur. Coco Fanto Elefanto. Ahoj, tung sahur. OMG. On má 1,5 miliónov, kámo. Ja mám tung sahura! Kámo, som ešte jednoho, som nebol poriadne šlo. 1,5. Kámo, ja som bol do 10. Ale on vtedy bol iba rár, či čo? On vtedy bol ľudia iba rár.
hell? Chápem. No dobre, počkej, kde mám toho tung Sahura? Tung Sahura. Kámo, nehovor, že toto je koniec. Nehovor, kámo, že toto je koniec. Toto nemôže byť koniec. Cocofanto elefanto. Nie, šašku. Fuck, soda. Kámo, ja nemám nič poriadne. Som ti nám dal. Dáme to ešte niečo. Oh my god! Oh my god! Oh my god, ľudia! Počujete, ľudia. Girafa celeste. Napíšte do komentov. Vy, lebo ja som asi najlepší. Ľudia, ja som asi najlepší na celom svete. Ľudia, 106,8 miliónov na sekundu. Ľudia, počujete ma, počujete. Toto je najlepšia vec. Pozrite, za 106,8 miliónov na sekundu, ľudia. Máme aj Sahura. Kámo, idem to tam dať. Kámo. Najlepšie. Kámo, dávaj. Idem to tam dať. Bro! Kámo, cíťte tu tung. Kámo, cíťte nám tu tungujú tu. No neviem ani ale ľudia, som fakt že odpadol z 4, neviem čo to je. Ešte gold mutácia, kámo. Kámo, dávaj, bro. Šaleniny. Prosím, kámo. Chcem ešte jednou Sahura. A on, ľudia, on ho dal vtedy, keď toto. Proste, že keď neboli mutácie. Štvrtý teraz. A pozrite, ak má červené oči. Kámo, fakt to je brutál. Sorry if you lag. Kámo, takže... Ale ľudia, on mi dal asi najlepšiu mutáciu, kámo. On proste, že... Prečo mi to dal brut tak blízko? Nie. No dobre. To tam daj bro, ale tohto tu, kámo. Tohto tu vám neodporúčam, kámo. What the hell? Ľudia, by som to vám odporúčal takéto tu získať. Lebo toto fakt, že je... Ja mám teraz 267, lebo jednou som mal radioaktív. Lucky block. Potos electric light now. Live now? Live now? Hovorí live now. Oil flashing light. Však flash mám. Flash nemám. Počkej, dám. Kámo, ja ako cestu. Dáme to vlak. Daj. Opa. CH. Prosím, ľudia, nech vás to neodpojí zase, prosím. To nahrávanie. Ľudia, som fakt trochu šťastný. Tung Sahura získať. To fakt som celý rok som čakal. Obľúbeného tung Sahura. Typnite si, kto je môj obľúbený. Najlepší. Kámo, oni sú aj pri sebe typkovia, viete, že tak, že tung Sahura, ale sorry, tung Citos. Kámo, yes sir. Yes sir. Ale čo to? Ľudia, fakt som to šťastný. Fakt. Kámo, niečo toto. Kámo, ja nespavím nejaké lucky bloky, alebo čo? BTV. Čo to znamená BTV? Napíšte do komentov, čo to znamená BTV, bo ja to neznám, čo to BTV. Počkaj, to je šalenina. Festival Lucky Block House come out next update. Kámo, to nebude koniec, bro, ľudia. Čo tu hudbu
voňavý čaleník. Kámo, fakt on mi dal taký dobrý lak, keby padol, fú, taká sračka. Ale toto tu, kámo, toto tu 106 miliónov, kámo. On by stal 1,2 biliónov, kámo. A tu mám 500 miliónov, kámo. Kámoško. Kámo, so všetkými skúšam celé. Koľko mám? 133. Spálni tu brone dáš dobre. Jaký rachot. Sami. Spálni. Lucky block. No nic spálne. Ako by kom... Odporúčal vám. Nehrajte tento update. To bude taký rýchlejšie. Pozrite ešte koľko tu sekúnd budú mať tento... Tež čo to je. Kámo. Takors. Naruto Sky. Takors. Frondy Tanskvaj. Este putuma. Encrojuais. Israel Takors. Anderestrim. Takors. Arokedi. Gerususha. Sizami. Israel Takor. Rain Takor. Ja to som spiel jak Rus. Israel Takors. From the sky. Takors. From the sky. And super. Tung sahur. Yes, come on. Dostaň mutácii. Áno, dostal mutáciu. A proste, jaká mutácia ten? A prečo mi tu píše, že si klid? What was the spell? Tung sahur. Kámo, nejaký... Kámo, ľudia. To je čas fakt, že brutál. OMG, meď. Kámo, nesmiem dať nejakú mutáciu. Myslím, že prdel. Sa bude nejakú mutáciu. Dostal si kámo nejakú mutáciu. Mraško. Zase 1,5. More. Kámo, nafúkuje sa zase. Sám víš, aj podobne ako ty. Ja som tu. Kámo, čo to je? Asi Ribert. Girafa celestre. Girafa celestre. To je Rainbow Bean Pizza. Cucaracha. Pero quiere pan. Cocopanto elefanto.